Ahoj. Čau. Dneska to je taký cirkus. Dosť a teraz si dáme veľký. trošku pesničku A iného taký chalína. hluk. No, a mne to vôbec nerobí dobre, vieš, ak ma boli hlava. Hej, daj si tabletku. A to mi ani nepomôže pri žigovi vôbec. Pre Boha. No, posnažím sa s tým niečo robiť. Dobre, ja už musím ísť. Choď. Čau. Čau. Peti, nalej mi ešte. Nie, už dosť. Karla, postaráš sa tu na chvíľku, idem za šéfom. Jasne. Ďalej. Dobrý deň. Dobrý. Máme problém. Aký? Neopierajte sa o to, je to drahocenný kus. Pardon. Nechajte to tak. Aký máme problém? Pardon. No, Zase môj syn, Fero, ja všetko vybavím, všetko. Nie, tento raz je to ovca. Spieva, vystraje, odháňa nám zákazníkov. Bruno, to je môj kamarát, ja to vybavím. Nebojte sa. Viete, pred pol rokom mu asi umrela žena. Ale to nie je ten starý Bruno, ale viete, ten malý... Žigmund? Áno, Žigmund. Žigmund je v našom bare a pije? No, áno, a vypil toho dosť veľa. No, pre Boha. Dajte to na účet podniku. Aj keď to je 500 korún? 500 korún. Áno, dajte. Dajte to na... Ja zavolám ku ním domov, no, otcovi zavolám. Príde si, poď ho. Dobre. No, fajn, A... tak. No, choďte. Idem. Haló, Bruno, čau, to som ja, Kajo. No, máme menší problém. Nie som síce Bruno, ale môžem to vyriešiť. Čo sa deje? Prepáč, ja som nevedel, že Bruno má... Sestru. Sestru. Volám sa Filomena, ovca. Aký je problém? Tak viete, máme menší problém s malým Žigmundom. Viete, je v našom bare a trošku to, no viete, no, chápete, že, no, je trochu pod parou, viete, prehnal to s alkoholom. Môj malý Žigo. Idem po ňo. Hneď. Dobre. Kde mám ísť? Bar u námorníka. A to je kde? Ľudská 3/58. Jasne, už si spomínam. Áno, hneď tam idem. Do počutia. Dopo. Preboha! Nevedela, kde mám môj bar? Môj bar je celoznámy. No, mám veľa práce, musím pokračovať. Prišiel som najrychlejšie, ako som vedel. What sa stalo? Žovka. Žigmund. Žovka, rozprávaj. Môžem si sadnúť? Áno, nie na Bubu a Bibi. Prepač. Bubu, Sorry. Žigmund. Rozprávaj. Vieš, ako sme boli dneska vonku?
Áno, áno. A potom ten telefonát. To mi volal Žigmund, vieš. Normálne sme sa rozprávali. A potom mi zložil. A vieš, a ja som sa mňa, vieš, ako bála. A vieš, ja absolútne bežím za ním domov. Prídem do izby, otvorené okno. Všetko v pohode, nie? Však ja nemám city, on sa na mňa absolútne nepozerá. Idem domov. Dobre, že som sa tam nerozrevala. Vidím jeho mobil. No, krásny mobil. A absolútne rozbitý na zemi. Tak ja idem domov, vieš, celá smutná. A idem cez bar. Vieš, ja mám svoju izbu. No a vieš, a ja som išla, bar. No a teraz tam bol Žigmund. No a tam bol s nejakou babou. A vieš, jak sa poskávali, že sa tam skoro potopil. Žovka, to je taký borš. Čo je bož? To je... Nechcem byť nesústný, Žovka. Tak prosím ťa, odídeš. Ja chcem byť sama. Absolútne sama. Áno, Žovka, idem, ahoj. Bye, bye. Naháňa, Žovka! Ja ťa chytím. Nechytíš. Si. Superman. Superman, už idem. Čo sa stalo? Mamka umre. No to bude dobre, Žigmund. Čau, všetko najlepšie k narodeninám. To je bubík tvojej bibinke.